Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu. Dnešné video bude napodobňovanie celebrít a vlastne bude to napodobňovanie spevákov. Pretože veľmi frčí na našej YouTube scéne videá, a vlastne nie na našej YouTube scéne, ale na zahraničnej YouTube scéne, videá veľmi šikovných, mladých, talentovaných ľudí, presne takých ľudí ako som ja, kde napodobňujú svojim hlasom hlasy spevákov, napríklad Adelu, Arianu Grande, Lady Gagu a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, keďže som nadaný spevák, všetci mi to píšte do komentáru, oj, ako dobre spievaš, a ja ďakujem pekne, viem. Tak som sa rozhodol, že toto video natočím tiež. Poďme na video. Intro. Au. Meghan Trainor. If I was you, I wanna be cat too. I wanna be cat too. Who's that sexy cat I see over there? Oh, that's me, standing in the mirror. Nici Koterová. Ahoj holky. Ahoj holky. Ahoj holky. Katy Perry. Dostali ste ma. Neviem hrať na gitare. Majo Seman. Viem, že aj ty chceš byť ako ja, famous celebrita. Tieto piesne ti poviem jednu vec, že ako ja nikdy nebudeš. Shalena Gomez. Can't keep my hands to my cats. No matter how hard I'm trying to. No matter for wicked challenges. Toto bolo najťažšie. Shakira! Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole. Zamna, waka, waka. Nicki Minaj. Nevidela som tie 4 rohlíky. Miley Cyrus. I came in like a rat. Adele, Adele. Hello. It's me, Taylor Swift. Justin Bieber. If I was your cat, I'd never let you go. We can sit in a bed and cat you never know. Michal David, ja chci žiť stop, krásne a stop. A s tím, co přijde, ja chci sebra. To bolo asi najlepšie, Pane Bože, ja som na seba tak pyšný. Každopádne, tak toto bolo, myslím, že jedno z najlepších napodobňovaní spevákov a celebrít, všetkých, čo boli vo videu. Nici Koterová, Majo Seman, Shakira, ole, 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 Michal David. Práve preto určite sa nechajte like, napíšte mi komentár a bude to veľmi super, dajte mi odber, všetko, zdieľajte toto video s vašimi kamarátmi, aby všetci zistili, že aký som skvelý youtuber a že som, myslím, že najlepší úplne, pretože práve preto, čo som práve teraz urobil. Pozrime sa na hate komentár. Tak toto ma bolelo. Pozrime sa na komentár od fanúšika. Viem, ďakujem pekne. To je všetko. Ahoj! Ešte som sa rozhodla, že pre vás urobím jeden špeciálny prank. A to je to, že keď príde moja mama domov týmito dvermi za mnou, tak túto mám takúto knihu a hodím ju na zem, aby sa potkla.